Chcem to keď nám dáte takú reportáž. Čo môžem, čo ste... Volám sa Norbert Kanál, som kapitán, vojak. Ešte raz. Počkajte. Norbert Kanál, vojak, kapitán. Kapitán čoho? Vojak. Kde ste slúžili? Na Slovensku. Ale kde na Slovensku? Tu na Slovensku. Hej, v Bratislave? Ste boli akože vojak? A veľký vojak, veľký To vojak. si hlasili za kapitána? Väčší, jak všetci, čo ste dokopli. Hej? Áno. To je dobré. A není problém. A ešte stále za to slúžite? Fúr, na veky. Srdcom vojak. Srdcom bojovník. Však som takto ukázal, ne? Jaj? No, videl som. Víš, aký som vojak? Fúha. Ani sám neverím tomu. Vy ste plukovník Norbert Kanáloš? Kapitán. Kapitán. Norbert Povedz nám Kanáloš. niečo ešte o vás. Mám vás všetkých ľudí rád. Vy ste už svetoznámi na internete. No, však tento. Všetky som poslal do pičia matere. Je to pravda? Je to pravda. Je to pravda. Poslali ste ich do piče. Chlapci ma dneska to najedovali. Ráno, víš, po diskotéke bolo piatok. Ste boli aj vy na diskotéke? To ne, doma proste. Smrdený. Ale vy by ste podľa mňa mali ísť do Ale boli takí frajeri vonku, víš, a hovorí, všetkých si poslal do maternej piči. Ale podľa mňa by ste mali ísť do Hollywoodu, vy ste strašne známi. Aj ty mi dáš 20 centov. Nemám. Ja vám dám. Ale až keď dotočíme, dobre? Môžeš, jo. Alebo dáš ty? Ja dám tiež. Bola keď drobné, nech mám na víno. Ja? víno. Čo Už máte aj na víno. Na víno. Tak čo budem robiť? Záme nudí tam, že? Chutí alkohol? To sú potom také dobré fleše, že? Také fleše. A ja mám rád tie fleše. Tak čo budem robiť? No, čo? Nemám. To sú A dobré. tu nepijú, sa tu všetci pijú. No, ale to sú lovatí. No. Dneska ste už pili? Aj to vole. Vy ste mali ísť niekam do telky. Aj víno, aj víno. Víno aj to. Čo? Koľko to predávajú? Za korunku. Za chorinku? No. Za korunku. Za jedno euro, nejaké hento euro. Nejaké 19 alebo to. Vy máte skoro euro. Teraz Vy ste aj jebali za euro, ne? by mi dali. Ale pýtajú 5. Pizzajú 5. Vy ste pán. No a dlhože mi kapte čo? Na alkohol. Čo už vám dali? 70 centov. Dělaj za ten. Dobre, počkajte. Koľko? 10? Ešte mi chýba nejaký... Koľko máš? Počítajte. Koľko máte? Spočítajte. 90 za 2. 92. A koľko stojí? Ste mali euro? Ja vám dám. Euro 6 alebo 9. Tu máte ešte 20, vám dám. Máte euro 10. Počítajte. No, to už máte vyše Koľko euro. tam máte? Počítajte to. Poďte ešte takto, dvojku. Vy máte. 5, 2, 4, 6 a 50 je. Koľko? 6 a 5 je koľko? Euro 10. To je ešte nejaké 5 centov, 10. Tu máš 1 cent. 2. 2. Vini. Máš dosť? Koľko ešte? Nejakých 10 centov ešte a bude to A OK. tu máš ešte 10 centov. Drobno. Koľko? Počítaj. Joj, ty si bohatý už. No, takže mi ostane. Už máte na víno. Už je na víno. Už je. Ešte povieš niečo. Volám sa Norbert Kanál a všetci chodí do piči. Tak sa smáli chlapci. Takí mladí chlapci, jak ty víš. A najebaní boli, víš. Z diskotéky išli.
A hovorí, všetky si poslal do maternej piči a nech idú. On sa mali Som rozísť. myslel, že ma zbije. Ale on bol dobrý kamarát. Že vy ste im povedali, nech sa rozídu. Zakričte, nech sa rozídu. Nech sa tu rozídu. Však ma otravovali trikrát. Markíza, Jojka, aj také pičo, STV. A však to by ste mali peniaze, keby ste dali reportáž. Áno, Naozaj, keď dojú na ovocie, tak treba. treba povedať, že keď... A budete mať na víno, na čučo, Keby všetko. bola iba Markíza, víš, tak poviem slušne. Všetkých ľudí milujem, alebo pozdravujem, alebo všetko najlepšie, alebo čo. Ale trikrát sa zahodil. A všetci do piči nech dôjdu. Pošlite všetkých do maternej piče. Tento za minútu trikrát. Ja rozmýšľaj troška. Norbert, a kam idete teraz? Idem si kúpiť víno. A potom pôjdete slopať celú noc, čo? Ne, nebudem, ja nepijem. Dúfam, že není fízli. Ne, reportáž. Reportáž? Áno, internet na Idem YouTube. na alkohol potom, keď ťa reportáž. Ešte pozrite všetky do maternej piče, no. Všetci do maternej piči. Rozíďte sa, A volám sa Norbertka. zakričte, rozíďte sa. A rozíďte sa. Zakričte. Neudel si hlavu. Idem pre tebou už odpadávať. Jasné. Dobre. Si nadržaný so mnou, nesi teplý, alebo ne? Za euro vyšiel. Keby ste mu dali euro, daj mi išiel. On by jebal za euro. Ne. No, počúval ťa. Ukáž ma. Pozri, Santa Claus Pozri, Santa Claus, ty Poď za ním, ideš za ním. pošli do piče. Santa Claus. Ale či on to má peniaze? Ideš ho okamiť? Čo? On to má Ja peniaze? idem prežde. Kam ideš? A kam ideš kúpiť chlast? Dobrý. Dobili? To je dobrý obchod, no. Ideme s tebou. Kúpiš mi? Čo máš peniaze? Už máš peniaze, čo? Čo môžeme ešte kúpiť? Môžeme ešte kúpiť. A kde spíš? Vlastne. Vonku, bezdomové. Kde ale vonku? Na ulici. Bárke? Dneska ideme spať. Vonku. Ale kde vonku? Na akej lavičke? No, barzde. Mars, nie. A dneska je teplo. Však už je teplo. Čiže ešte bude stále teplejšie už veľa. Kedy pôjdeš na klobasu zás? Kam na S klobásu? testorónkami. Teferovky. Ja? Si nezaplatil. Povedal, že nemáš peniaze. A povedz, nemám peniaze. Ale ty máš peniaze teraz. Ja nemám peniaze. Máš, koľko máš? Ja mám strávny lístok. Chod si kúpiť feveru. Kde ho máš? Stratil si? Mám ho, počkaj, ti ukážem. Ukáž, daj sem na kameru. Mám ho, nemám. Otvor. A ukáž, koľko je korunový. Mám, to je jedno, koľko je korun. 3,60. Za to si kúp čučo. 3 euro. Jedine. Jedine. No dobre. A ty netoľko nešpekuluj, lebo ti tam boh do toho burcha, tak ťa roztráva. Na ňu pomeň. Žal Norbert. Takto musíš, Norbert, takto. Á, tak pičovi. Pošli ho do Tam piči. je alkohol, celý kokot. Dobre, čau Norbert. Ruka,